sa otec chlapcov Ďuricovcov mi oznámil, že sa našiel mobil, je uložený vo výčape a ten, kto ho našiel, žiada od majiteľa 4,5 deci 52. Opakujem, našiel sa mobil, je vo výčape. A na štarte s potleskom Peťo Chobor! Nepočujem potlesk. Počujem, dobre, ďakujem pekne. A divákov je čoraz viac, to znamená, o chvíľočku to bude skoro tisícovka. Tak by to malo byť na takom krásnom podujatí, ako je memoriál Štefana Ďuricu. Zatiaľ slalom bez stresných sekúnd. Stále pokračujeme bez stresných sekúnd. Otočíme koníky. A medzi posledný kúžel a pridaný siedmy kúžel budeme kladúť natlačať. Pripomínam, dvojica, Peťo Chobor, Jurko Charitún, koníky, Šargo a Peo. Wow, pozor! Vojta Peo. Disciplína neskutočná. Fotoreportéri, dúfam, že zachytia tieto najkrajšie momenty. Tomáš Zach. A pomaličky. Prvý žliabok. Druhý žliabok. Zatlieskame a držíme palce, aby celých 8 metrov sa podarilo dostať na koniec povalky. Podarilo sa! Bože, aký príjemný vetrík. Ten, kto má na sebe ešte svetrík, nech ho dá dolu. V opačnom prípade bude mať smolu a bude veľmi, veľmi spotený. Po ľavej ruke, Peťo. Ďakujem, Fero. Aj toto sa podarilo. Fotoreportéri, dávajte pozor, aby vám nerozbili objektívy. Peťo si už tak dávno nezabehal. Na jednom podujatí v Havaji bol tesne po operácii, tak napriek tomu, že mohol zvíťaziť, hovorí nie, pre mňa je prvoredne zdravie, tak miesto behu elegantne kráčal okolo koníkov, napriek tomu obsadil krásne druhé miesto. Peťo Chobor! No poď, Jurko, tak, zasekni. Snáď sa ti to podarí, Juraj. Píška Pejko. A ideme. Jurko. Áno! Učekaj, Juri. Učekaj od obnú skladu. No tak to je zatiaľ fantastický výkon. Verím, že sa to zastaví vo vymedzenom priestore. Zbytočný náraz stresných sekúnd. Prejme Peťovi nebude hroziť. Ešte odopneme, chytneme váhy do ruky a tlieskame Peťo Chobor! Wow, to sa dobre počúva. Tak zatiaľ čas 3.31.76.